Ešte pred, ako sa hovorí, pred koronou, teda pred 2 rokmi sme sa takto stretli, respektíve ja som navštívil základnú školu na ulici Fráňa Krála, pretože mali rozbehnuté rôzne, alebo teda bol to jeden s rôznymi časťami projekt. Medzičasom sa táto škola zapojila aj do ďalšieho takéhoto projektu. Trošku bol asi zbrzdený tým tou koronou, ale projekt je ukončený. No a mňa teraz bude zaujímať, čo ste to zase vymysleli, kde ste sa zapojili a kde ste všade boli. Áno, no, presne sme to vtedy končili, takže teraz máme nový projekt rozbehnutý, ale to sme ešte nevedeli, že budeme stopnutí. Lebo presne ten rok, keď bola korona, tak mali prebehnúť všetky mobility, avšak sa prekladali až o 2 roky. Projekt sa volá, je to teda tá istá výzva, lebo projekty Erasmus Plus sú rôzne výzvy, sú tam partnerstvá školy, sú tam mládežnícke pobyty, tréningy. A konkrétne táto výzva, do ktorej sa my zapájame ako škola, je vzdelávanie jednotlivcov v oblasti školstva. Teda každý učiteľ môže ísť na nejakú mobilitu, vyškoliť sa v nejakej oblasti, ktorú potom na tej svojej škole rozvíja. Takýto projekt naša škola už absolvovala, tento bol v poradí 6. Aj keď teda tie prvé 4 som asi bola iba ja sama, ale postupne sa mi každý rok sa nabalujem ako snehová gula, každý rok sa mi podarí niekoho nového zaintegrovať. Áno, pribrať. Aj keď sa teda bráni, alebo boja sa jazykovej bariéry, ale no, to nemusí byť na takej profesionálnej veľmi úrovni, vždycky sa tam dá dohovoriť a načerpať niečo. Takže koľko ste tento raz v tomto projekte boli zapojení? V tomto projekte sme boli zapojení 6, jednalo sa o 6 mobilít a vždycky... Mobilita to je teda časť, nejaká časť zameraná na niečo? Mobilita to je to konkrétne, lebo ten projekt nemôže prebiehať na Slovensku. Erasmus je medzinárodný, európskeho rozmeru projekt a základom je, že treba vycestovať do nejakej inej krajiny Európy a absolvovať tam tú mobilitu. Tá mobilita je to, že vycestuje ten učiteľ na ten štrukturovaný kurz, ktorý môže byť v trvaní od, myslím, 5 dní do 14 dní. Nie, 10 dní môže byť k školenie, ale teda môže tam byť 14 dní, lebo sa tam aj víkendy rátajú, cez ktoré sa väčšinou neučí. Dobre, čo všetko, na čo bol tento raz zameraný ten váš projekt? Vždycky tá organizácia má, volá sa to odborne, že Európsky plán rozvoja organizácie a on tam sa teda niečo dáva. My sme na začiatku začínali s inkluzívnym vzdelávaním, teda to bolo o žiakoch so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a ich pomoci. Vtedy to bolo tak v plienkach, ani sa o inkluzívnom vzdelávaní veľmi nevravelo. Tie prvé sa týkali toho. Postupne sme pridávali klímu pozitívneho školského prostredia, teda klíma školy, klíma tried, aby sa tu deti dobre cítili. Potom sme dali IKT technológie. Mali sme v minulosti robotiku. Teraz sme to zamerali na 3D tlačiarne a v tomto projekte sme ešte dodali, to sme nevedeli, že nás korona pribrzdí a bude to ešte dôležitejšie táto téma, ale dali sme sem tému športu a fyzickej aktivity, lebo myslíme si, že v dnešnej dobe, keď sú viac na technológiách detí, že potrebujú šport a každá nová aktivita sa víta, ale aj to, že žiaci, a to si uvedomujem aj ja, keď chodím na tie kurzy, že je veľmi zložité a ťažko to je, keď človek má sedieť 6 hodín a iba sedieť, že väčšinou sme boli naučení, my keď sme do školy chodili, že ten výklad sme dostali a ak to nebola telesná, tak sme sedeli v škole. Tie deti sú teraz trochu iné, majú problémy so sústredením, takže nebolo to iba, že šport, športové aktivity, ale aj fyzická aktivita. Treba tak na tej inej hodine by sa dalo vymyslieť, ako sa dajú vyskúšať, alebo ako sa by to dalo, ako by sa to dalo urobiť, ale aby sa pri tom hýbali. Presne tak, lebo tam je prepojenie medzi pohybom a mozgom, na to sú. Čiže v podstate aj na slovenčine alebo na matematike by nemuseli eventuálne sedieť v laviciach. Áno. A na to práve ste sa školili. Čo z toho, keď vás je v škole, ja neviem, my myslím si teraz 20 pedagógov a vy ste boli na školeniach len 6. O to ide, že ten pedagóg si to nenecháva pre seba. Tam je taký pojem, že diseminácia jednoducho musí sa zdieľať. Zdieľa sa s tými poznatkami jednak v škole s kolegami, jednak keď chodíme na rôzne my ďalšie vzdelávania, tak tam.
alebo potom je to aj von, keď napríklad aj teraz je toto určitý spôsob zdieľania, alebo máme nejaké aktivity navyše, do ktorých to potom tie poznatky dáme. Napríklad mali sme na základe tohto projektu aktivitu, že Pohoda deň na MDD, kde sme mali rôzne aktivity športové, netradičné, boli tam aktivity spojené s duševným zdravím, bolo tam, jednak sa podporovala tá klíma školy, ale bol tam aj šport, alebo sme mali letný biatlon, to bola tiež taká nová aktivita, že žiaci najprv súťažili a potom sme mali v šatni na tom novom pódiu, ktoré sme vlastne prvýkrát vyskúšali na takúto aktivitu, lebo kvôli korone sa nedalo stretávať skoro celý školský rok, tak tam žiaci mali pripravené, tí, čo vedia hrať, spievať, také hudobné potom také aktivity, scénky. Áno, za tým, za tým športom teda ešte potom majú, sa tancovalo. Majú záujem kolegovia? Alebo v podstate vy šiesti musíte sa vnúcovať a... Tak ako je to vždycky také spontánne, že vždycky sa niekto pridá a nikoho... Nie je to tak, že ty musíš tým... Ako, myslím si, že to berú. Akurát, keď ten nový projekt píšem a keď sa pýtam teda, že kto by chcel, tak sú takí, aktívne, že boja sa toho, že... No, lebo je to práca naviac a povedzme si na rovinu, v tom školstve toho máme veľa a hlavne po tej korone to bolo, že sme boli naozaj reálne veľmi unavení z toho celého, ako to bolo. A keď sa aj deti vrátili po tej korone, tak... Tým, že sa 2 roky učili, neučili, bolo to ťažké znova začínať, ale ja stále som toho názoru, že tá škola v súčasnosti, o tých, aj minule som to vravela v rozhovore, je to o tých zručnostiach 21. storočia, že nie je to len o tých vedomostiach, ale aj o tom, ako sa tie deti vedia presadiť, ako vedia komunikovať, ako vedia medzi sebou pracovať napríklad v tímoch. Lebo ten trh práce je teraz iný, ako bol v minulosti, že väčšinou tú istú robotu nerobia, musia sa tak či tak preškoliť na nové veci a musia flexibilne zareagovať a väčšinou tí sú úspešní v práci, ktorí dokážu dobre komunikovať s ľuďmi, ktorí dokážu znášať stres a na toto sa často v škole ani na tých predmetoch nestíhame, pretože my sme tiež tlačení na výkon a preto z môjho pohľadu majú veľmi veľký význam tie aktivity pre triedu a aj pre školu celú. Napríklad, keď sme mali toto, tak deti za mnou potom chodili, sa im to veľmi páčilo. No. Ale to bola náhoda, že bol taký deň, to už bolo, keď boli známky uzatvorené. A bolo to, ale určite sme sa aj s pani riaditeľkou rozprávali, že by sme viackrát chceli také niečo robiť, aj tie športy navyše, lebo to tiež sme namotivovali také deti, chceli súťažiť, ktoré sú inokedy aj neúspešné, ale bol tam ten, bolo veľmi cítiť toho športového ducha. A už sa dohadovali, že na budúci rok pôjdem ja, potom pôjdem ja. No mňa bude... zaujalo, trošku odvočíme od tejto telesnej aktivity, o chvíľku sa porozprávame s kolegyňami konkrétnejšie, ale zaujala ma napríklad tá IT časť, teda tá 3D tlačiareň, o čo tam išlo? Ten projekt bol zameraný na to, že bolo to netradičné využitie 3D tlačiareň a samotné to potiahnutie tej témy 3D tlačiareň už do kurikula školy, teda že už teraz sa deti budú tým aktívne zaoberať, spolupracovať, ale my sme ešte potom urobili aj výstavku. Pani učiteľka, ktorá teraz učí informatiku, tak mali sme výstavku 3D výrobkov, čo alebo tu deti urobili, alebo z domu priniesli, len bola tam predpokladaná väčšia spolupráca našej školy so strednou školou aj s týmito partnermi tu na trhu práce, lebo je to tiež taká vec, že má to význam do budúcnosti a myslím si, že čím skôr sa tie deti tak špecifikujú na niečo, tak tým viac môžu v tej oblasti dosiahnuť, lebo teraz majú neuveriteľné možnosti na internete sa veľa vecí naučiť a niekedy im škola dá iba taký impuls a oni vedia veľa uchopiť aj sami, len ich treba správne namotivovať. Dobre, bola si teda a kde si bola ty na školení a na čo? Ja myslím, na akú tému? Moja téma bola veľmi, veľmi super. Bola som na Kréte, na školení, len žiaľ, ja som bola na školení teraz v máji. Čiže ja som z projektu zachytila vlastne možno jeden mesiac. Koniec. Bola som na téme coaching, ale mňa tá téma coachingu zaujala. Aj som sa už tak viacej zaujímala o to, lebo je to taký pojem, taký šmrcovný. Vo firmách sa to robí, coaching je profesionálny a ja stále to tak vnímam, že aj školstvo potrebuje nové veci, že tak ako sa firmy vyvíjajú, tak ako, ja neviem, v bankovníctve majú rôzne školenia, tak ja si myslím, že tie inovácie by čím skôr mali prísť aj do škôl, aby sme tu moderne reagovali na to, čo život potrebuje. No a ten coaching je o tom, že učiteľ by nemal byť iba učiteľom, ktorý dáva
tie informácie a žiak ich pasívne prijíma, ale akoby takým koučom na ceste, že ten žiak sa z nejakého bodu A posúva a mal by mu pomáhať nielen získať tie vedomosti, ale aj pomáhať mu, ako ich získať, ako sa čo najefektívnejšie. Ja som si to potom ešte posilnila o jazykový coaching, tým, že učím angličtinu. Našla som, úplnou náhodou som našla na internete školenie na jazykový coaching, robí to nejaká pani v Česku. A potom sme mali tiež ako aktivitu projektu, sme mali webináre s mojimi kolegyňami. A už sme sa čisto na tento jazykový coaching zamerali. A bolo tam teda napríklad, ako podporovať toho žiaka, ako jemu ukázať, aké možnosti má, ako sa učiť, alebo ako si má takú spätnú väzbu dávať. Napríklad niečo sa naučí, že čo si myslí, že na škále od 1 do 10, že nakoľko to vie. Teraz poviem napríklad, že viem to na 5 bodov. Že čo si myslíš, čo by si ešte mal urobiť, aby si to vedel na 10? Tak toto znie možno tak komplikovane, ale sama tá pani povedala, že naozaj tí klienti, keď k nej prídu, jednak sa učia oveľa rýchlejšie a majú... veria si viacej. Veria si, lebo často je to v škole také, hej, ty vieš, ty rýchlo povieš, ale ako osoby sme veľmi rôzne. Niekto je rýchlejší, niekto je pomalší. A často, čo ja vnímam v škole, sa často stáva, že niekedy sú tak zatlačení tí slabí žiaci, ale nie preto, že oni nemajú vedomosti, ale jednoducho majú iný typ osobnosti a oni si myslia, že to nevedia, ale to vôbec nie je pravda. Oni možno potrebujú sa to inak naučiť alebo potrebujú iný prístup. Ale čo je, nemôžu si prestať veriť. Takže mňa to obohatilo v tom smere, že ešte viacej byť ako keby nápomocná v týchto veciach a také nové veci. Lebo niekedy stačí maličkosť a hovorím, že ako keby odomykať tých žiakov, že taký kľúč. Alebo nakopnúť po starom sa to hovorilo. Alebo nakopnúť po starom, no. Idete sa ako škola, respektíve ty si ten iniciátor, ktorý vždy vypracováva tieto projekty, prihlásiť aj do nejakých ďalších iných projektov do budúcna? Popravde som bola veľmi vždycky aktívna urobiť to, ale teraz má tá korona a to, že som to niesla na hlave, stále sme museli posúvať tie kurzy, veľmi sa to komplikovalo, takže minulý rok som nový projekt nepodala, takže aktuálne pre tento školský rok nemáme vypracované. Ďalšia výzva je teraz v októbri, to už nestihnem, lebo musím uzavrieť správu za tento projekt. Ale určite by som vo februári chcela vypracovať nový, ale je aj taká možnosť zapájať sa do projektov iných organizácií ako člen, aha, alebo ako účastník, tak. A to som využila minulý rok cez prázdniny. Naša organizácia Stefany, čo to je občianske združenie, Stefany má skúsenosti, ale to sú iné typy projektov, to sú mládežnícke partnerstva. Tam sa jedná o to, že z 5 krajín vždycky prídu alebo mladí ľudia, alebo sú to pracovníci s mládežou, takže sú to učitelia, psychológovia, alebo logopédi, alebo z nejakých centier poradenských ľudia. No a pre nich je pripravená nejaká téma. Tak minulý rok cez prázdniny som sa zúčastnila takéhoto projektu s názvom Disability, teda to bolo o integrovaní postihnutých s nejakým druhom postihnutia do reálneho života. Ďalší bol venovaný téme depresie, teda bolo tam ako ju zvládať a hlavne tam sú praktické aktivity, ktoré sa dajú s tými mladými ľuďmi robiť alebo na vyučovaní, alebo na tých mimoškolských aktivitách. A tento rok som sa tiež zúčastnila teraz v auguste, na konci augusta projektu a volalo sa to, že ľudskosť nemá žiadne prekážky. To bolo tiež, hlavne to bolo teraz venované téme utečencov, lebo s tým sme mali, ale nielen utečencov, ale aj nejakých skupín, ktoré sú určitým spôsobom diskriminované, ktoré sú v menšine. Ako im pomôcť, ako naučiť. Tá základná myšlienka je, ako akceptovať toho druhého, ako akceptovať inakosti. Tiež je to veľmi dobré pre mňa ako učiteľa pre tie partnerstva, lebo zasa som spoznala nových učiteľov, dozvedela som sa o nových školských systémoch a mám aj kontakty na ďalšiu medzinárodnú spoluprácu. To je pre mňa veľkou túžbou
urobiť taký projekt, aby deti išli. A už dvakrát, len ja toho ešte vypracovať neviem, dvakrát nás zaintegrovali turecké školy, ale dvakrát projekt nebol podporený, tak možno do tretice všetko dobre. To by bolo tak, že od nás 15 detí by cestovalo do tých ďalších 4 krajín a zasa tie 4 krajiny, tie deti by prišli ku nám. Áno, ale tiež je to robota, je to strašne veľa roboty, ale oplatí sa, určite to oplatí sa, lebo to posunie človeka. Jednou z, teda z tých viacerých častí bolo zameranie toho projektu aj na šport a ja sa divím teda, že vyslovene to u vás bolo zamerané na lyžovanie v podstate, na lyžiarske výcviky a tak ďalej, teda nie vo všeobecnosti ako keby na telesnú výchovu. Takže čo vy v tejto vašej časti projektu ste robili a teda najprv už sa samozrejme školili? No, takže ja som sa zúčastila tohto výmenného pobytu v Českej republike. Zúčastnila som sa špeciálne lyžiarskeho výcviku, ktorý je zameraný na zapájanie aj detí, ktoré majú nejaké zdravotné znevýhodnenie. Na tomto projekte sme si mohli vymeniť skúsenosti s kolegami, akým spôsobom oni fungujú, akým spôsobom oni organizujú jednotlivé podujatia. No a čo bolo veľkou výhodou tohto môjho pobytu, bola výmena skúseností fungovania športu v Čechách ako takého. Akým spôsobom je organizovaný, akým spôsobom je financovaný, aké majú jednotlivé školy možnosti. Napríklad školy, na ktorých sme sa zúčastnili a ktoré nás pozvali na návštevu, majú v rámci vybavenosti, v každej z nich bola lezecká stena, dokonca v jednej dve lezecké steny, majú špeciálne športové haly, v rámci základnej školy mali telocvičňu na gymnastiku špecializovanú, potom mali telocvične na loptové hry, mali tam rôzne oddelenia, kde vlastne môžu deti fungovať, mali zabezpečené pre deti saunu, bazén, takže vlastne tá vybavenosť bola naozaj na veľmi vysokej úrovni. No a kolegovia rozprávali, akým spôsobom si delia vlastne deti na týchto hodinách, aby pritiahli k športu a k pohybu čo najväčšie množstvo detí. Hľadajú vždy cestičky, ako určitými netradičnými športami zaujať aj deti, ktoré k športu vzťah nemajú. Snažia sa ich maximálne rozhýbať. My sme im ponúkli, aké aktivity používame na hodinách my. No a vlastne veľká časť tohto môjho pobytu bola zameraná na metodiku lyžovania. Boli sme v Krkonošiach, kde sme naozaj videli jednak, akým spôsobom sa dá, vyskúšali sme si, vymenili sme si jednotné metodické postupy. No a bolo, z môjho uhla pohľadu to bolo pre mňa veľkým prínosom. To isté hovorili aj kolegovia z Trutnova, čo sa nám maximálne venovali a umožnili nám prehliadku a všetkých týchto svojich športových zariadení, ktoré padali pod ich gestiu. Zaujímavosťou sa a samozrejmosťou pre nich boli tartanové dráhy liaté, včetne doskočísk, včetne ihrísk proste. Tá vybavenosť, bolo tam osvetlenie, ktoré mohli decka využívať aj večer. Tiež pracovali na princípe otvorenej školy. Čo mňa veľmi zaujalo, tak kým u nás sa robia pre deti plavecké kurzy a lyžiarske kurzy, tak naši bratia v Čechách ponúkajú deťom aj vodácke kurzy s tým, že škola si prenajíma techniku vodácku, čiže člny, vesty, vesla, to všetko majú po dohode s Českým športovým výborom olympijským umožnené a za symbolické poplatky je im to dané k dispozícii. Škola vlastne pre každé dieťa bežeckú lyžiarskú výstroj, vlastnia zjazdové lyžovanie, čiže oni sa venujú aj bežeckému kurzu na lyžiach, venujú pozornosť aj zjazdovému lyžovaniu. Okrem iného majú k dispozícii vybavenie pre žiakov na bicykle, lebo majú cyklistické sústredenie, ako v rámci turistického sústredenia majú dni, kedy sa venujú cykloturistike a horskej turistike na bicykloch. Takže tá vybavenosť, čo sa týka pomôcok a zariadení u nich, je naozaj na veľmi vysokej úrovni. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé ako telocvikára, ktorý
vždy má problém, keď sa niekam ide s deťmi, tak sa zháňa spôsob prepravy týchto detí. Čiže hľadáme buď autobus, alebo hľadáme, keď ideme s menším počtom detí, tak sa hľadá niekto, kto nám pomôže s dopravou. No, tak táto škola mala vlastnú dodávku, do ktorej v podstate dokázali dostať, myslím, že 15 detí. A keď sa to tak zoberie, že vlastne družstva či na volejbal, či na vybijanú, alebo keď sú aj atletické súťaže, tak si škola v podstate vystačí sama. Vyučujúci telocvikári dvaja mali spravené vodičské oprávnenie na to, aby túto dodávku mohli šoférovať, čiže nie sú na nikoho viazaní a nemusia sa nikomu doprosovať, čo urobiť s deťmi. Je to zabezpečené po vlastnej línii za veľmi finančne výhodných podmienok pre školu. Viete si vy toto alebo niečo predstaviť u nás, že by sa dalo implementovať? No asi vám ďalšiu telocvičnú na, ja neviem, atletiku nepostavia, asi vám bazén nepostavia a lezeckú stenu, takže? Je veľa vecí, ktoré by sa dali, hlavne tie praktické skúsenosti, ktoré naozaj sme aj využívame alebo robíme na podobnej úrovni ako oni. Jednoznačne sa snažíme robiť pre deti maximum, ako je možné. Čo je podľa mňa momentálne z môjho uhla pohľadu najväčší problém na našej škole a čo by sme, po čom túžime všetci telocvikári, je oprava tejto bežeckej dráhy, ktorú máme na školskom dvore vzhľadom na to, že už sme tam mali aj úrazy detí. Do tejto dráhy sa neinvestovalo. Ja som učiteľka tejto školy 30 rokov. Za 30 rokov si ju udržiavame len svojpomocne a táto dráha už začína byť pre deti nebezpečná, vyslovene nebezpečná, zdravie nebezpečná. A osobne si myslím, že s prispením mesta to nie je až taká investícia, vzhľadom na to, že sa jedná o deti z tohto mesta, o budúcnosť tejto mládeže. Tie deti tu trávia naozaj veľa času. Chodia sem aj rodičia s deťmi, chodí verejnosť si zabehať a tá dráha už nespĺňa ani základné štandardy bezpečnosti. Čiže áno, osobne si myslím, že dalo by sa urobiť. Ja nevravím, že hneď a nevravím, že všetko tak, ako je inde. Je jasné, že všetko je limitované finančnými možnosťami mesta a štátu, ktoré teda sú také, aké sú. Ale tá minimálna investícia, alebo tá základná investícia, aby sa deti v areáli školy pohybovali v bezpečnom prostredí, je jednoznačne oprava bežeckej dráhy a oprava doskočísk, ktoré sú nebezpečné. Z môjho uhla pohľadu ako vyučujúcej telesnej výchovy už ťažko možno ich nazvať štandard spĺňajúce bezpečnostné podmienky. Ďalšia časť tohto celého projektu bola zameraná na kyberšikanu. Takže asi teda všetci vedia, o čo zhruba ide, ale teda kde ste sa školili a čo ste sa teda vyškolili a samozrejme, ako ste to potom aplikovali tu u vás na škole? No, takže ja som sa zúčastnila mobility na Sardínii minulý vlastne školský rok, alebo teda v auguste pred začiatkom školského roka. Bola som tam už teda druhýkrát s inou témou a iným školiteľom. Nemôžem nespomenúť, že nás školil náš doktor Krause, ktorý je teda z regiónu, ale teda pozná ho celé Slovensko. A bolo to veľmi zaujímavé, pretože nás školil vlastne v anglickom jazyku, lebo sme tam boli učitelia aj teda z Nemecka, aj Slovenska na rôznych postoch, čiže zase to bolo obohacujúce pre nás všetkých. Veľmi zaujímavé bolo to, že on tým, že je psychológ, tak žiadne naťahovačky neboli, proste padlo 11:20, dajme tomu, tak musela byť prestávka presne práve vtedy, aby každá psychohygiena bola dodržaná. Čiže prišla som na to, že naozaj to má veľký význam, keď to máme takto dodržiavané, lebo vždy nám to na školách hovorili, že je to dôležité, ale keď to odžijeme na vlastnej koži, tak je to o to väčšie plus aj pre nás. Trošku na chvíľku odbočím a spýtam sa späť, teda vrátim sa na Slovensko a na tieto školy a prípadne na túto školu, vašu samozrejme, ktorú najlepšie poznáte. Je tento problém, myslím, problém kyberšikany vypukli, alebo teda aspoň... Určite je, lebo stane sa v tých vyhrotených situáciách, že to vyskočí. A tým, že ja som robila potom nejaké aktivity aj s deťmi, či už menšími, či už staršími, tak sa mi potvrdilo v poslednom dotazníku, ktorý sme robili s deťmi elektronicky, takže som to mala krásne vyhodnotené, že keď mi tento dotazník vyplňovali mladšie deti, teda deti na prvom stupni,
tak mali s niektorými vecami problém sa vyjadriť, že nevedeli, ako by zasiahli, nevedeli, že čo by robili. Popri tam mali možnosti osloviť vyučujúceho, osloviť kamaráta, osloviť rodičov, ale zaškrtli, že nevedeli, čo by robili. Iná situácia nastala u detí na druhom stupni. Tí už mali predstavu, že koho by oslovili, že nenechali by to len tak, alebo neostali by bezradní. Čiže aj keď od prvého ročníka pracujeme s deťmi, vysvetľujeme im, že čo tá kyberšikana je, mali sme aj my teraz spoluprácu s CPPAP, pani Hurtová chodila každý týždeň, ak to situácia dovolovala, alebo mali sme to poprerušované kvôli pandemickým opatreniam. Tak každý týždeň sa rozprávalo o inej téme, tejto kyberšikany, násilia, nejakého nevhodného správania. A od prvého ročníka im to vlastne deťom nastolujeme, že to nie je správne. A aj tak nemajú to tak zosobnené. Čiže je to na dobrej ceste, len musí to pokračovať. Nedá sa povedať uspokojiť s tým, že áno, tí veľkí už vedia, tak teraz skončíme, ale treba na tom pokračovať a stále sa rozvíjať, alebo vieme, že to nie je problém len tých dvoch detí alebo skupiny detí, ale je to problém celej triedy, celej školy, učiteľov, rodičov, takže treba to na každom tom stupni vedieť, poriešiť. Dobre, čo ste sa teda tam nového na týchto školeniach naučili a čo ste teda aplikovali už tu na vašej škole? No, takže vlastne ako to vydiagnostikovať, že teda, že niečo sa deje, ale už vlastne ako s deťmi pracovať, aby tá klíma tej triedy bola dobrá a tie deti vedeli, že nikto im nemôže ublížiť, ani ja nemôžem ublížiť tomu druhému. Že proste od toho začiatku, že aby to začínalo dobre. A už keď sa niečo vysrstí, aby sa vedelo na tom stavať a že koho môžeme naozaj osloviť. Ja som mala minulý školský rok prvákov, takže sme začínali takými aktivitami zoznamovacími. Nie teraz sedíme v triede a ako vojaci, ale teda ideme medzi seba, ideme sa osloviť, ideme si ukázať, že my sme tu spolu, celá tá trieda. Potom sme aj po škole, však veď sme mali aj do družiny, keď išli rôzne aktivity. S týmto kozmom sme sa stretávali. Potom v marci sme sa zapojili do projektu eTwinning, to bol medzinárodný projekt. V Turecku mal základňu, bolo tam zapojených 6 štátov, alebo teda 6, zo 6 štátov školy. A mali sme tam stretnutie Zoom také úvodné, že učitelia sme sa medzi sebou videli, že teda, že čo ideme robiť. Tiež sme dostávali každý týždeň úlohy, čo máme s deťmi robiť, či už s tými menšími alebo väčšími. Museli byť zapojení? Museli. Keď chceli byť zapojení rodičia, zapojili sa, pomáhali nám. Ďaká EduPage som sa vedela s nimi nakontaktovať. Čiže nám pekne pomáhali tieto úlohy plniť. A to je tiež dôležité pri tej kyberšikane, ako mať vzťah aj s rodičmi. Nie len učiteľ, žiak, ale zapojiť aj rodičov. A takýmito cvičeniami a úlohami majú tí rodičia takú myslím, spolupatričnosť s nami všetkými, ktorí sme tu. Takže sa to dá. A dá sa to, lebo naozaj mi posielali fotky, posielali mi úlohy. Brali to také, že ako keby museli, že takú svoju povinnosť, že môžeme a stačí to, nestíhame, však veď beriem, veď robíme na 3 zmeny. Ale vždy bol ten týždeň, tak sa to krásne postihalo. Nehovoriť o tom, že detská to bavilo neskutočne. Ale minimálne ste tam rozsvietili také žiarovčičky tým rodičom, že áno, aj takýto problém existuje medzi mládežou alebo teda deťmi, že aj na toto by si aj oni ako rodičia mali dať pozor. Áno, a aj deti vlastne videli, lebo tam na Twin Spaces sme dávali aj fotky, čiže dávali sme naša škola fotky, dávali iné deti. Čiže tie úlohy, ktoré sme mali vlastne rovnaké, sme mali všetky v rovnakom čase, tak sme si posielali vlastne, alebo púšťala som im tú spätnú väzbu, ako majú iné školy. Videli spolužiakov, no tak veľmi nie do tváre, lebo kvôli GDPR, ale videli priestory, v ktorých sa učia, aké práce robia, aké výrobky. Takže malo to ako veľmi pridanú hodnotu a oveľa to bolo také obšiernejšie, nie len teda na našej úrovni, že škola, ale teda, že sme to vedeli posunúť aj ďalej. Na záver, je to určené, alebo teda vy pre túto školu robíte aj prvý stupeň, aj druhý? Ako teda ako celok všetkých 400-500 žiakov? No, s týmto sme si pomáhali aj kolegovia medzi sebou. To nie je ako len môj, Vierkin, alebo pani učiteľky. Vy čo ste sa vyškolili, ale vy to predávate aj kolegom. Samozrejme, samozrejme, lebo to sa nedá robiť jednotlivo a aby to bolo účinné. Tak to sa pýtam, či ste... Takže pomáhala mi pani učiteľka informatiky, poslala som jej dotazník, nebol problém, akože aj na prvom stupni pani učiteľky, keď som niečo potrebovala, že
veľmi ochotne a chceli sa aj zasvetiť do toho, že teda ako ten projekt prebiehal, kde bolo, ako bolo, že možno, že ich stiahneme do budúcna na nejakú mobilitu. Čiže ich to asi úprimne zaujímalo, tých kolegov, kolegyne, teda, že a možno už sa aj oni stretli s niečím takým u svojich žiakov, že preto ich to zaujímalo, aby teda vedeli, čo majú robiť a ako, aké riešenia a možnosti sú. Určite áno. A ty mi to ukážeš to, čo ja.